Ouais, je te le mets. Dámy a páni, ďakujem, že ste prišli na moju tlačovku. Nebude veľmi dlhá, pretože sotva sa dá povedať, že informácia o evidencii ŠTB na moju osobu by bola pre vás novinkou. Dôvodom je teda zaujatie stanoviska k tejto dokumentácii, čo som veľmi rád, že sa objavila a že ju máte k dispozícii. Ide o zväzok 23214 z roku 79, ktorý sa pred 32 rokmi, jeho existencia, žiaľ, nemohol som ho vtedy vidieť, stala príčinou, že som odišiel z vedenia VPN po voľbách 1990. Je treba povedať, že hoci mi teda dokument vtedy nik neukázal, bolo veľmi veľa podozrení, aj vyjadrení, aj tlačoviek, aké obsahuje údania, aké obsahuje škandálne doklady o mojej spolupráci so ŠTB. To, čo nám prvé hovorí tento zväzok dnes, a hovoria to aj odborníci, ktorých môžeme dnes citovať, aj ten historik, ktorý samotný ten dokument zatiaľ analyzoval, to je pán Prokop Tomek, hovorí, že z tohoto zachovaného zväzku sa nedá dokázať, že by som podával akékoľvek správy o ľuďoch, ktorí boli zapísaní v zozname osôb. Ten zoznam osôb, to sú všetky osoby, s ktorými ten dotyčný človek, či už je sledovaná osoba alebo agent, prichádza do styku a vždy sa zaznamená, keď takú osobu zmieňuje, napríklad v údaní. Tie údania by tie osoby tam museli byť zmienené, inak by nemali zmysel. Ďalší historik konštatuje, že sa zachovali len dva dokumenty, ktoré sú niekde uložené, ale sú to správy o mne. A tak som aj tie roky prežíval. Ja som bol vypočúvaný a nie, že by som s ŠTB spolupracoval. Možno je pre vás, najmä pre tých mladších, dôležité povedať, že tak, ako som vtedy hovoril, opakujem to aj dnes. Spoluprácu som Eštebákom slúbil, nikdy som ju však nevykonával, konal som naopak proti režimu. A dnes ale vieme, že hoci neradí a všelijak kostrba to, ale Eštebáci to aj nakoniec do svojho hodnotenia uviedli. Tu je záverečné hodnotenie, kedy sa ukončuje zväzok agenta, v ktorom dôstojník ŠTB hovorí, nakoľko z uvedených poznatkov bolo zrejme, že tajný spolupracovník podvádza a pod prikrytím spolupráce sám sa pripožičiava na vykonávanie protispoločenskej činnosti, bol v zmysle paragrafu 19 odstavec 1 zákona 40 z roku 74 predvolaný za účelom podania vysvetlenia, avšak ani po viacnásobnom zápisničnom vypočutí
K týmto okolnostiam nepodal dostačujúce vysvetlenie. Z uvedených dôvodov navrhujem spoluprácu s tajným spolupracovníkom ukončiť a zväzok uložiť do archívu štatisticko-evidenčného odboru 12. správy Zboru národnej bezpečnosti v Bratislave na dobu 5 rokov. Toto je z 25. septembra 1984. Pravdepodobne práve tento záver, toto hodnotenie, keď už teda sa rozhodla nová moc po revolúcii túto zločineckú organizáciu brať jej správy ako vecné správy, práve toto hodnotenie zrejme bolo príčinou, prečo zväzok ukradli. Obvinili ma zo spolupráce, z vykonávanej spolupráce a prečo som, nemajúc tento doklad z politiky, na nejaký čas odišiel. Ja som vtedy dúfal, lebo tak zneli aj závery politických orgánov, ktoré som vtedy viedol, že nový minister vydá v krátkej dobe, že zväzok konečne uvidím, boli to aj záväzky, ktoré mali byť ešte pred lustráciami. No žiaľ, nová československá politika bola od prvých dní zneužívaná, pokiaľ ide o štátnu bezpečnosť. A nielen, že sa reaktivovali mnohí štátno-bezpeční dôstojníci, ako bol Sviechota napríklad, ktorého ste potom neskôr si pamätali z únosu Michala Kovača mladšieho, ale sa dostali do najvyšších funkcií. Bývalý Eštebák Cyklaminy bol dokonca námestník federálneho ministra vnútra. Sviechota nám zakladal novú tajnú službu. Za týchto podmienok títo doslova gauneri, nebezpeční gauneri, začali hrať s archívmi Eštebe svoju hru a vydierať. O tom, a znovu to hovorím trochu pre vás mladších alebo novinárov, ktorí sa v tejto veci zatiaľ neorientovali, o tom v Národnej rade bola zriadená vyšetrovacia komisia. To boli ešte roky, keď SNR bola ešte dole a bolo možné zriadiť vyšetrovacie komisie. Táto vyšetrovacia komisia pána poslanca Javorského, to bol predseda Branno-bezpečnostného výboru, skutočne preukázala v roku 1992 krádeže týchto zväzkov, manipulácie s nimi, ktoré smerovali všetky práve k osobám Mečiar, Sviechota, Cyklaminy. Je o tom rozsiahla správa tejto vyšetrovacej komisie, ktorú ona podala potom na generálnu prokuratúru, aby začalo trestné vyšetrovanie. Avšak vtedajší generálny prokurátor sa volal Ivan Gašparovič, federálny generálny prokurátor. Bolo 3-4 mesiace pred voľbami, rozhodujúcimi voľbami 1992 a ako viete, po nich už nikdy nebolo tak, ako pred nimi. A tak sa aj kauza kradnutia zväzkov, kde bol menovite uvedený môj zväzok, ocitla akoby zametená pod koberec. A dodnes táto trestná činnosť je popísaná v tejto správe Branno-bezpečnostného výboru. Pre tých, ktorí by ste k tomu chceli trochu rozumieť, tak účelové zneužitie zväzku, o ktorom dnes hovoríme, 23214 EŠTB, dobre popisuje aj vynikajúci český historik Žáček. Pavel Žáček bol mladý študentský líder z roku 1989, ktorý neskôr zakladal v Čechách UPN, stal sa jeho predsedom a jedna z prvých analýz tohoto nového UPN, v Čechách sa to volá USTRCZ, Ústrc, tak nejak. Toto bola jedna z prvých správ, nájdete ju na internete pod názvom Sachergate, Sachergate. Je to podrobne popísané, ako boli falšované a zneužité prvé slobodné voľby, kde ja som mal byť ako politickou obeťou vnútorných zápasov o podobu federácie a ostatní politici, ktorí mocenskému centru vyhovali, boli ukrytí pred lustráciami. Dnes tu teda tento zväzok, ktorý nebol viac ako 30 rokov v legálnom prostredí, máme materiálne. Ja samozrejme
Toto som vám o tom zneužívaní spomenul len malý odsek, lebo tých 30 rokov bolo vlastne permanentne, to boli roky permanentného zneužívania tajných služieb a tie únosy a podobné udalosti, vraždy dokonca, sa stupňovali až po súčasnú éru, kedy zďaleka nemôžeme povedať, že máme zavedený právny štát a že vy ako, alebo my ako občania by sme si boli istí proti zneužitiu tajných služieb. Dnes je teda tento zväzok, ktorý našli filmári a ja by som mohol mať tisíc dôvodov klásť otázky, či to je autentické alebo nie. 30 rokov mimo legálnych archívov, mimo evidencií, samozrejme otvára dvere aj rôznemu zneužívaniu a o to viac, že už bolo dokázané, že to zneužívanie sa páchalo aj dokonca v samotných archívoch Federálneho ministerstva vnútra. Prepisovali sa mená, vyškrtávali sa tí, čo boli agenti a robili sa z nich naopak obete. Napriek tomu chcem ten zväzok privítať a budem k nemu pristupovať ako k autentickému, pokiaľ mi ho sprístupnia. Už minulý rok som požiadal o sprístupnenie, pretože filmári mi zvestovali, že existuje. Napísal som do Čiech sprístupnenie, kde teraz už ako zahraničný štátny občan musím prejsť nejakou procedúrou, ale vo februári by mal byť sprístupnený a ja vás budem samozrejme podrobne informovať, keď uvidím tie dokumenty, aký k tomu zaujímam stanovisko. Ale v tejto chvíli nechcem materiálne spochybňovať tento zväzok. Naopak, to, že v ňom žiadne udania odo mňa neexistujú, to, že analytici dokázali aj na tom torze zanalyzovať, že ani nikdy som ich nepodal, tak to je pre mňa veľká satisfakcia a mojím cieľom do budúcich mesiacov bude, že preukážem na tomto materiáli a zdá sa mi, že to bude možné, akokoľvek je to zložité, že už samotné evidovanie agenta bolo protiprávne, už vtedy. Povedali to už viacerí odborníci, ktorí ten spis videli. Samozrejme, prečo to urobili? Keď som im bol ochotný prislúbiť spoluprácu. No urobili to preto, aby zamaskovali ten základný moment, že oni dali bývalému utečencovi, teda prebehlíkovi na západ, dali pás. Samozrejme, eštebáci netušili, že som schopný vyrobiť ilegálne doložku a ten pás použiť na cestu na západ, ale aj tak dať, ako sa v hantýrke vtedy hovorilo, kopečkárový pás, bolo vylúčené. Ja už som bol občan druhej kategórie, ktorý nemal do smrti nikam cestovať. A už vôbec nie, samozrejme, na západ. Napriek tomu oni to urobili, riskli to, ale v tom spise to zatajili. Preukážem, že už pri zakladaní toho spisu podvádzali svojich nadriadených a že ho založili bez previerok a iných povinných procedúr, ktorými si mali overiť, že či náhodou nezapisujú nepriateľa režimu, či náhodou nezapisujú niekoho, kto ich bude zavádzať a klamať. Toto nespravili a samozrejme potom celý ten ďalší proces to poznačilo. Prvý ten eštebák bol vyhodený práve za to, že zistili po jednej afére, kedy som organizoval ilegálnu trojdňovú kultúru, trojdňový festival, že vlastne on celý čas klame, tak toho vyhodili, ale čakali by ste, že zrušia zväzok, nezrušili. Ešte našli iného eštebáka, ten ešte ten zväzok niekoľko mesiacov preťahoval, ako dnes vidím. A potom, keď nás so Šimečkom zatkli na slovensko-polskej hranici, tak pochopili, že musia skončiť, preto je prišli českí dôstojníci. Vyšetrovali nás už úplne iní eštebáci a tí s tými slovenskými urobili poriadok, lebo to bola nadriadená, prísne hierarchická organizácia. Takže chcel by som sa pokúsiť preukázať na základe tohoto, tejto šance, že ten zväzok aspoň v tejto podobe existuje, aj to, že dôstojníci EŠTB celý čas porušovali zákon, aj interné predpisy, keď 2 roky predstierali, že majú agenta.
Mám totiž aj ich osobné spisy. To už UPN sprístupnilo. Mám desiatky ďalších dokumentov. Tento spis nie je jediný, ktorý by o mne písal. Vo všetkých dokumentoch, ktoré sa týkali prenasledovania disentu, často aj v Prahe, sa nachádzajú odkazy na moju osobu a nie žiadného, ktorý by naznačoval, že hovoria o spolupracovníkoch. Všetky hovoria o nepriateľovi režimu. Ale bez tohoto zväzku, keď stále panovala chýr, že vo zväzku sú všetky Budajové údania, bez tohoto zväzku to nie je možné dokončiť. Teraz by som chcel prejsť tie dva roky a ukázať, ako klamali celé tie dva roky. No a napokon by som rád preukázal, že klamali aj v záverečnom hodnotení, pretože v niektorých tých záverečných hodnoteniach kľúčkujú. Toto je také jednoznačné, ale v ďalšom hovoria, že o získaných poznatkoch v plnom rozsahu neinformuje a bez vedomia riadiaceho orgánu sa angažuje pri organizovaní nelegálnych kultúrnych aktivít. Toto je hodnotenie za rok 80. Toto definitívne je na konci spolupráce. V tom roku 80 milý Eštebáčik ešte chcel zachovať si job, chcel zachovať si svoje príjmy. Potreboval určitý počet agentov na to, aby mal prémie. A ešte hovorí, že neposkytuje, jak to hovorí, neinformuje v plnom rozsahu. No ja som neinformoval nikdy v žiadnom rozsahu. A chcem to preukázať, že ešte aj v týchto, keď už rušili ten zväzok, ešte aj v týchto momentoch podvádzali. Tieto tri body sú veľmi náročné argumentovať iba z toho zväzku, ktorý je, ale zase Eštebáci vedeli, že v tom zväzku ponechávajú dôležité momenty a trúfam si aj za pomoci odborníkov, ktorí už medzi tým za tie roky tu vyrástli, že to rozčítajú a dajú k tomu stanoviska. Dámy a páni, od toho vzniku zväzku síce uplynulo 43 rokov a od jeho politického využitia, zneužitia uplynulo 32 rokov, ale napriek tomu budem skúmať aj možnosť súdnej obrany. Je to krkolomné, ale pred pár rokmi som tu pred vami stál s myšlienkou, že napriek tomu, že uplynulo už viac ako 20 rokov, idem zrušiť Mečiarove amnestie a po roku úsilia, bolo v minulom období, sa mi to podarilo a prekročilo sa aj premlčacie obdobie. V tomto prípade bude prekážkou, že nie všetci aktéri žijú, ale napriek tomu objavenie toho zväzku mi dáva šancu brániť svoju osobu. To, čo som nemal celých tých 32 rokov. Tie lustrácie odsudzovali ľudí, vinných aj nevinných, na báze toho, čo zaznamenala Eštebe, bez toho, aby mali šancu na súdnu obranu. Aj preto lustračný zákon Ústavný súd Československej federatívnej republiky zrušil. No ale zrušil ho iba mesiac pred rozpadom Československa, čiže už málo kto si tie svoje občianske práva mohol hájiť. A až dovtedy boli rovnako obvinení aj dôverníci, aj agenti, aj kandidáti tajnej spolupráce. Podotýkam, keď hovoríme o tých kandidátoch, kde bol evidovaný aj napríklad Mečiar, že keby boli nevykradli zoznamy nových politikov v tej akcii Sachargate, tak Mečiar by nikdy nebol býval v parlamente. Nikdy by nebol býval premiérom, nikdy by nebola éra mečiarizmu. Toto je len jedna z mála ilustrácií, jak závažné manipulácie to vtedy boli. Vtedy si v Prahe mysleli, že Mečiar je oddaný federalista a tak mal ochranu. Zatiaľ, čo o mne si mysleli opak a ja som túto falošnú ochranu nezískal. Samozrejme, v Bratislave boli politici, ktorí vedeli o týchto tajných operáciách ministra Sachera. Ja som však nemal medzi nich patriť a mal som až do volieb doviesť VPN k víťazstvu a potom byť kompromitovaný.
Teraz by som ešte sa chcel vyjadriť k obsahu toho prísľubu. Obsahuje v podstate to, čo som hovoril na rôznych fórach pred tými 32 rokmi. Čiže slúbil som Eštebákom spoluprácu, aby som ich oklamal a nikdy som ju nenaplnil. Ako pred tými 32 rokmi aj dnes potvrdzujem, že som ju nesľuboval pod žiadnym vydieraním. To by Eštebáci napísali do toho viazacieho aktu, že na mňa majú kompromateriály, to oni by sa pochválili. V tých ich zakladacích listoch to bolo úplne bežné. Jednoducho ma k tomu viedlo poznanie mojej reálnej životnej situácie. Bolo by iste elegantnejšie, dámy a páni, keby ste mohli poznať ľudí, čo by Eštebe boli porážali, povedzme, so samopalom. Ja som práve typ človeka, ktorý by iste sa k takejto veci pridal. Žiaľ, nie sme v takom štáte. Aj tých disidentov, ktorí vôbec boli aktívni proti režimu, bolo aj počas revolúcie a najmä pred revolúciou ako šafránu. Bolo by elegantnejšie porážať Eštebákov bez klamania. Dajme tomu nejakými fejtónmi, ale žiaľ, takto sa Eštebáci porážať nedali. Jedinou obranou pre ľudí, a teraz nie len disidentov, pre ľudí voči tomu násilnému režimu bol buď útek na západ, alebo život v klamstve. Áno, v neustálom klamaní režimu. Týkalo sa to každého bežného človeka, ale zvlášť sa to týkalo človeka, ktorý už 19 bol politickým väzňom, ako som bol ja. Tým sa vlastne môj život už rozdelil. Až do smrti som nemal nikdy dostať šancu utiec pred prenasledovaním, utiec pred vyšetrovačkami, utiec pred odpočúvaním. Skoro dekádu som mal odpočúvaný kontinuálne byt, aj telefón, 24 hodín. Bol som bežne sledovaný, stala sa z toho taká rutina, že som písal už príručky pre samizdat, príručky o boji z ŠTB, a Eštebáci mi potom v novembri aj vystavili takú pochvalu, lebo napísali, že v tej umeleckej besede to vedie Jan Budaj, ktorý je známy tým, že uniká Eštebe pohybom na bicykli. Áno, pravda je taká, že vo vtedajšej Bratislave bolo tých cyklistov veľmi málo. Ja som z rôznych príčin aj ekologicky chodil na bicykli a pre Eštebákov nebolo horšie, lebo tam už Volgou sa nedalo, ja som poznal skratky, ako im na tom bicykli utiec. A keď si prezriete správu o roku 89, o tom samotnom zakladaní, tak Eštebáci, tak im to vadilo, že považovali za potrebné ešte aj vtedy to zdôrazniť. Dámy a páni, študoval som metódy tej komunistickej moci a hľadal som cestičky, ako šíriť slobodu. Aj v takých podmienkách, aké boli. Mohol som sedieť doma a písať do šuplíka, ale potom by v tom novembri ľudia nevideli aktívnych odporcov režimu. Bez klamania ŠTB by som nebol dokázal napríklad pri nelegálnom vydávaní samizdatov. Založil som prvý občiansky samizdat, Kontakt, v roku 80. A pod rôznymi mutáciami som vydával samizdaty celú tú dekádu. A samozrejme, neustále som ich ukrýval, neustále som Eštebe klamal, kto ich vyrába, neustále bolo potrebné dodržiavať aj určité, by som povedal, ilegálne metódy. Bez klamania Eštebe by som nebol dokázal uspieť pri ďalších aktivitách, ilegálnych výstavách umelcov, festivaloch, ilegálnej aktivite pri príprave Bratislavy na hlas. Nebol som taký jediný, to zďaleka nechcem tvrdiť, ale bez týchto ľudí, ktorí mali odvahu Eštebe klamať, by sa tí ľudia, čo radšej sedeli doma v kresle a niečo samizdatové si prečítali, tak tí ľudia by nič nedostali. Bolo treba ten samizdat vyrobiť, bolo treba orezať, bolo treba šíriť. To všetko bolo trestné,
s vysokými nepodmienečnými trestami. Tí, ktorí sami riskovali a napríklad tieto samizdaty alebo akčné veci organizovali, tí mohli prežiť trochu dlhšiu dobu bez väzenia, iba vtedy, ak Eštebe klamali a aj oklamali úspešne. V mojej protirežimnej činnosti mal svoje miesto, okrem už spomínaných samizdatov, okrem už spomínanej Bratislavy Nahlas alebo kultúrnych aktivít, zakázanej kultúry, mala miesto aj to, čomu som pre seba hovoril zápas o slobodu, čo iste vás neprekvapí pri človeku, ktorého prvou životnou skúsenosťou bolo strieľanie na Šumave a potom väzenie. Samozrejme, celé 70. roky som myslel, tak ako nie jeden mladý človek vtedy, ako sa z tejto totality dostať preč. Predstava, že sa s ňou pustím do osobnej vojny, k tej predstave som dozrel a dospel, ale až po zážitkoch, ktoré sa týkajú aj toho spomínaného pasu. Toto obdobie logicky bola veľmi konšpirované, pretože dospel som k názoru, že opakovať ten útek cez hranicu je možné a môže byť úspešný iba v prípade, že bude mať zbraň. Nás obi dvoch aj s kamarátom chytili totiž až na nemeckej strane, naozaj sme tú čáru prešli. No ale pohraničník, ktorý nás zatkol, hoci bol sám, mal 58-ku. Jedného z nás hodil a mne ju položil na temeno, tuná, a strieľal, aby... Je to strašný pocit, máte pocit, že vám lebka vybuchne. Ale aj on sa bál nás, samozrejme, lebo sme boli dvaja. Takže týmto ma úplne sparalizoval a za chvíľu prišiel, áno, na nemecké územie, náš džip pohraničnej služby a zadržal nás. Bolo mi jasné, že keď som mal pištol alebo samopal, tak my sme samozrejme na druhej strane. Ale predstava proste nezhodovalo sa s mojím presvedčením, že by som mal svoju slobodu vymeniť za zabitie takéhoto mládenca. Ten chlapec potom prišiel na súd a vždy som ho mal pred očami, lebo stál na tom súde v Lenonovkách, ak viete, čo to vtedy znamenalo, a v džínsach, lebo už bol po vojenčine, kým ten súd prebehol. A mal bydlisko v Prahe. Ja som mal v Bratislave a do súdnej siene ma tiež doviedli v tom, v čom som utekal. Čiže tiež v džínsovej bunde a v Texaskách. Stáli sme naproti sebe a on hovoril, áno, to je on, ktorého sme zadržali. Keď som si predstavil pri ďalšom plánovaní úteku, že by som takéhoto mal zabiť, tak útek so zbraňou v ruke som proste vylúčil. Ako ten, čo už bol zavretý, pre mňa všetky tie ostatné úskoky nepripadali do úvahy. A ani by im komunisti nenaleteli. Ja viem, že ľudia išli do SZM, išli do Eroha, išli dokonca do komunistickej strany a po pár rokoch im dali doložku do Juhošky a utekli. Pre mňa táto cesta bola absolútne nepriateľná. Nemienil som predstierať prorežimnosť, bol som už dlhé roky kuričom, a navyše režima mal prečítaného, to by nebolo malo žiadnu šancu. Preto som prišiel k názoru, že mojím jedinou šancou je podviezť Eštebe. A urobil som to vedome a v tom spise to sa pokúsim preukázať. Považujem, dámy a páni, za svoj úspech, že som Eštebákov oklamal a prerazil som železnú oponu, hoci s holými rukami. Považujem za obhájiteľné akékoľvek klamstvo, ktorým človek klame svojich väzniteľov, keď je v práve, keď nič nezákonné, skutočne nezákonné nerobí a hájí len svoje ľudské práva. Dnešná ústava nám dáva dokonca právo hájiť tieto práva aj so zbraňou v ruke. V totalitnom režime, keď som nechcel zabiť toho pohraničiara a
uvažoval som, že utečiem pred tým prenasledovaním, ktorému som bol vystavený. Jediná nezabíjajúca cesta bola podviesť eštebákov, aby dali pas aj tomu, ktorý ho už nikdy nemal dostať a ktorý bol pre nich proste jeden kurič, ktorý bol odsúdený na zdochnutie v tej kotolni, ako mi aj nieraz hovorili. Považujem teda za legitímne, ak človek v túžbe za slobodou oklame svojich väzniteľov. A považujem za cynické označovať túto túžbu po slobode nejakým cestovaním alebo nejakou turistikou, ako som teraz počul od jedného pána. Tam pri Devíne je brána slobody, na ktorej je vyše 400 mien ľudí, ktorí nehali život pri tej istej túžbe po slobode, ktorej som ja iba šťastnou náhodou unikol na Šumave. 400 mien, kde mohlo byť samozrejme ďalšie meno, aj moje a toho mojho priateľa, s ktorým sme utekali. To nie sú turisti. Nám nešlo o výlety. My sme sa narodili do väzenia, do klietky totalitného režimu a mali sme právo bojovať o svoju slobodu. A aj bojovať tak, že chceme ujsť. Tak, ako ušlo zhruba 4 milióna ľudí. Čiže kto chce moralizovať, že či som mal právo klamať eštebákov a sľubovať im nejaké informácie zo svojho prostredia, tak nech sa trochu prenesie do skutočnej reality. Opakujem, tí mŕtvi ľudia neboli žiadni turisti. Neboli to výletníci, ktorí by chceli ísť do nákupných centier. Tí ľudia chceli študovať, chceli mať svoju životnú šancu. Ten môj kamarát chcel byť teológ a ja som chcel byť už, keď tak úprimne poviem, filmár. Mal som svoj sen, mal som svoju víziu a mal som právo o ňu bojovať. Práve pri týchto cestách som ale pochopil, že moja výzva leží tu. Jednak som nevedel dostať von aj svoju manželku a mal som ju rád, dodnes spolu žijeme. A jednak som, jak išli roky, čoraz väčší okruh ľudí druhej kultúry sťahoval do akejsi aktivity, ktorá pre mňa začala mať cenu. Už som nebol osamelý utečenec, ale mal som doma komunitu ľudí, ktorí chceli byť slobodní v neslobode. Z tejto komunity vznikla potom celá množina, ktorá prišla na námestia novembra 89. Každá veľká spoločenská zmena začína malou túžbou po zmene jednotlivca alebo malej skupiny. Aj tu na to tak bolo a z malej skupiny, ktorá najprv bránila napríklad Ondrejský cintorín a vôbec historické cintoríny proti zničeniu, potom vznikla väčšia skupina, ktorá bránila Bratislavu a vydala Bratislavu na hlas. A z Bratislavy na hlas, ktorú aj Havel považoval za slovenskú chartu, už vznikla kritická množina ľudí, ktorí boli schopní, tu v Bratislave sme mali asi 2000 aktivistov, ktorí boli schopní v deň D začať vylepovať plagáty, stavať tribúnu a mať odvahu prísť na to opustené námestie, kde sa mohla čakať v tých prvých dňoch aj veľmi krutá odpoveď režimu. Čiže celý tento proces, ktorý ste potom videli v novembri, to neboli ľudia, čo išli náhodou okolo. Tí ľudia prešli veľkú cestu. Preto sme si aj dôverovali, preto sme mali odvahu dať na jednu stranu aj svoje deti, svoje rodiny a ísť na námestie, kde prvé dni bol hľúčik ľudí. Tá prvá demonstrácia, ktorú sme urobili, keď sme vyšli z umeleckej besedy, no ak tam bolo 30 alebo 40 ľudí a zvyšní boli eštebáci. Tam bolo 50 eštebákov, bolo ich viac než nás. Obkolesili nás a videli sme tých ľudí v oblekoch, kabátoch, ktorí mali odstup od toho jadra a ktorí nás sledovali, niektorí fotografovali. Tu revolúcia nevznikla šmahom ruky, tu neboli hotové davy, ktoré by prišli na námestia. Vznikla z týchto malých skupín odvahy. Čiže ja si vážim aj reflexívny disent, do ktorého napríklad patrí Milan Šimečka, ale mýli sa v mnohých veciach, keď spomína na minulosť.
Notabene mýli sa aj v tom, že som pred ním tajil svoje cesty, lebo jednoducho v tých rokoch, kedy som ilegálne vycestoval a vrátil sa, som ho ešte nepoznal a ani on mňa. Čiže niekedy si tú pamäť každý z nás prispôsobí a aj preto je dobré, že tento zväzok je vonku. Nie je to pekné klamať a mnohých to pohorší. Hovorím tam, že zo svojho prostredia budem informovať EŠTB. Ja teda neviem úplne zaručiť, teraz nedávam ruku do ohňa, že je to naozaj ten materiál, ktorý som podpisoval, ale nech je. Menom toho, aby som nemusel zabíjať na hraniciach, menom toho, aby som mohol ujsť pred prenasledovaním, a bol som jeden zo skutočne prenasledovaných ľudí, v tej kotolni som odrobil, myslím, 13 rokov, čo by nebolo najhoršie. Najhoršie bolo naozaj permanentné sledovanie, permanentné odpočúvanie a permanentné očakávanie trestu, ktorý nemusel byť iba pár mesiacov. Napríklad v prípade naozaj prezradenia mojich schopností, že viem vyrobiť ilegálnu doložku, podotýkam, že najprv som ju vyrobil pre dvoch svojich kamarátov, ktorí, teda pár muža a ženu, ktorých tu čakali ťažké ťažkosti, režim ich chcel proste zavrieť, tak som tie doložky dal im a my s Anicou sme čakali, či sa mi podarí vyrobiť ešte ďalšie. Bolo to pre amatéra veľmi namáhavé, ale ja som bol vytrvalý. Trvalo mi to roky. Ale tú železnú oponu som zlomil a keď som to dokázal, získal som vnútornú slobodu, s ktorou som sa vrátil dobrovoľne sem a začal som ešte viac organizovať ľudí za slobodu. Nie za to, že by som na západe bol zažil nejaké osvietenie, len som si uvedomil význam toho boja. Až keď som zlomil tú neslobodu v sebe, tú traumu z tej Šumavy, to poníženie, v ktorých som celé roky musel žiť, až vtedy, keď som si to mohol vybrať dobrovoľne, tak som získal energiu, ktorú bolo treba vložiť do tohoto zápasu. Čiže ak niekto chce zvažovať aj morálny a etický rozmer klamania eštebákov, aj za cenu prísľubu informovať, tak nech zvažuje naozaj dobu, aká naozaj bola a nie aká sa dnes javí. Dnes urobiť niečo kvôli prechodu cez železnú oponu, väčšina z mladých ľudí by ani nevedela, kde stála a ako to tam vyzeralo. Dámy a páni, morálna a politická rovina tohoto prípadu je aj v tom, že sily minulosti tu naozaj stále naliehajú na to, že pravda bude lžou a oni sú tí dobrí v tomto príbehu. Včera to predviedol Robert Fico. V Čechách to predvádzal Babiš. Aj tam sa hralo o kompromitáciu nejakou spoluprácou so spravodajskou službou. Domnievam sa, že v každom prípade, nech už tento spis mi splní moje očakávania, že dokáže všetky tie tri lži, že nemal ani vzniknúť, nemal byť vedený a ešte aj keď ho uzatvárali, tak klamali. Či už sa mi to podarí, alebo nie, stále zostáva v platnosti to, čo som hovoril aj pred 32 rokmi. Platí hodnota života. A v Čechách sa to ukázalo medzi Babišom a Pavlom. Obaja mali niečo so spravodajskými službami, ale je veľký rozdiel hodnota života, aký odžil jeden a aký odžil druhý. Je veľký rozdiel medzi človekom, ktorý vždy išiel len po svojom prospechu a človekom, ktorý bojoval za prežitie vojakov dokonca inej armády. Títo dvaja ľudia ukázali, alebo tento nedávny príbeh ukázal to, čo tvrdím celých 30 rokov. Je úplne patologické kolektívne odsudzovať ľudí. Aj pri spolupráci s bývalým režimom musí byť žalobca a súd. Musí vstať človek, ktorý povie, ja ťa obviňujem, a potom by možno konečne boli obvinení aj ľudia ako Lorenz, ktorí teraz blahovoľne posudzujú. Posudzujú, ako sa demokrati medzi sebou kádrujú. Tak to robia už 30 rokov.
na Slovensku nebol potrestaný ani jediný komunistický zločinec. A veľkým dôvodom je k tomu aj falošné vyrovnanie sa s minulosťou. Verejnosti sa podhodili zoznamy agentov, ktorí boli len chabou odnožou tej chobotnice, lebo tí agenti neboli profesionálni eštebáci, neboli profesionálni komunisti. My sme si potom boli schopní profesionálneho komunistu a člena UV zvoliť hoci aj za prezidenta. Čiže táto zmetenosť hodnot, o ktorú stále bojujú komunisti, ako je Fico, stále sa snaží udržiavať verejnosť, aby verila, že čierne je vlastne biele. Že totalita je vlastne dobrá. Putinov režim nenapadol Ukrajinu, Ukrajina provokovala. Hej. Tento zápas o obraz skutočnosti, ten stále zostáva rovnaký, tam v tom mi ani spis nepomôže, pretože ak sú tu ľudia, ktorí nechápu hodnotu skutočne prežitého života, že ten je dôkazom, aký človek je a čo vlastne na tomto svete urobil, tak potom podliehame tejto falošnej skutočnosti, ktorú už vyše 30 rokov na nás tlačia bývalí režimisti, ktorí by sa mali zahambiť a povedať, prepáčte, OK, zlyhal som, vstúpil som do totalitnej strany, kde sa vedelo, že a učili nás, ako byť proti slobode a ako zabrániť demokracii. Zúčastnil som sa prenasledovania. Ja to napríklad očakávam dneska od Hlasu. Hlas by chcel, aby zase po vduchu slovenskej tradície sa z čierneho urobilo biele a hotovo. Zmeníme názov. Tam treba reflexiu povedať otvorene, aká bola pravda. Z tohto hľadiska sme s tým vyrovnávaním sa s minulosťou, aj komunistickou, aj nedávnou, stále iba na začiatku. Stále opakujeme tú istú chybu, stále sa necháme oklamať a uveriť, že čierne je vlastne biele. Preto je dobré, že máme inštitúciu, ako je UPN. Ja som spolu s Jánom Langošom ten zákon predkladal a aj po viac ako 30 rokov od pádu totalitného režimu sa ukazuje, že vyrovnanie sa s minulosťou je celospoločenská úloha, ktorá nekončí. Tak ako s tou demokraciou, kedysi ľudia verili, že demokracia sa nastoluje a takto aj napríklad novinári používali tento zvrat, nastoluje, z toho vznikol pocit, že už keď je nastolená, tak čo už by sme sa starali, že tu, tam nejaký, vtedy to boli skýni. Zjavili sa skýni, potom z nich začali byť takí hnedí, malí fašisti a dneska máme v parlamente vlastne nádejné fašistické strany. To je ďalší problém našej minulosti, s ktorou sme sa nevyrovnali. Takže trošku som si dovolil spomenúť aj historický kontext. To podstatné, čo vás iste zaujíma, je ten môj osobný prípis o spolupráci. Ak by aj bol pravý a naozaj som v nejakom psychickom rozpoložení súhlasil aj s takýmto textom, bolo mi to jedno, pretože som klamal eštebe, bol som si v sebe istý. A tak som si istý aj dnes, že nikdy eštebákom nepodláhnem. Naopak, oni prehrali v tejto vojne, nezastavili ma, aby som prešiel železnú oponu, nezastavili ma, aby som iným pomáhal prejsť železnú oponu a napokon nás všetkých nezastavili, aby sme 10. decembra prešli túto železnú oponu spoločne. Zdalo sa mi vtedy, že tento triumf bývalého kopečkára, ktorý len zhodou okolností prežil svoj prvý pokus o útek, je priam filmový záver príbehu, ale príbeh pokračuje. Pokračuje aj v týchto voľbách, možno aj v týchto diskusiách, ktoré sa vedú o vyrovnaní sa s minulosťou. Osobne by som bol veľmi rád, keby ministerstvo vnútra, slovenské a aj české, ktoré obidve sú sukcesívnymi nasledovníkmi federálneho ministerstva vnútra, aj z čias Richarda Sachera. Ešte otvorilo otázky, ktoré nastolil
nastolila správa pána Javorského. Otvorilo, aké zločiny sa páchali, lebo tí ľudia stále žijú, napríklad Vladimír Mečiar, stále žijú a domáhajú sa prepísania minulosti. Tie zločiny sa nevyšetrili, lebo Gašparovič, ale to nejde len o vyšetrenie. Dôležité je aj objasnenie. Viete dobre, že ak by nebol zatknutý Kočner, nikdy by sme nevideli pásky, nikdy by sme nevideli ten Kočnerov archív. O ňom panoval názor, že je rozporuplný, ale bez konania a vyšetrovania my čo vieme o tých všetkých bilakoch? Všetkých sme nehali v pokoji dožiť, nadobudli ešte väčšie majetky, než mali a dnes majú pocit absolútne, že vlastne s tou demokraciou zamietli. A tak aj je potom rozpoltené myslenie verejnosti. Čiže apelujem na to, aby sa vyrovnanie s minulosťou naozaj zobralo aktívne. Ja som už pred 2 rokmi v tomto zmysle oslovil ministra vnútra. Vymenoval som zneužitia polície na našom území. Napríklad taká Sviečková. Prečo nepoznáme pravdu? Prečo nepoznáme mena? Prečo nepoznáme príbeh? Zostáva iba dátum, zostáva floskula, ktorú pripomíname pamätným dňom. A prečo sme to nevyšetrili? A takýchto príbehov je veľa. Viete dobre, že tu sedí pani Remiášová ako fyzické pripomenutie toho, že jej nevyšetrený vražda jej syna, mimoriadne krutá vražda, lebo uhorel zaživa. A ona s tým žije, starne a čaká na spravodlivosť. Veci sú na súde. Žiaľ, Kováč ani jeho manželka už sa toho nedožijú, ale mladý Kováč, ktorý bol unesený, stále žije. Súd nekoná. Súd si môže dovoliť, aj keď sme zrušili Mečiarove amnestie, že jednoducho nekoná. Asi čaká, kým všetci zomrieme, ale ja verím, že aj medzi mladými sa nejaká tá pamäť zachráni. Čiže tento zväzok ma pozbudzuje k tomu, aby som vykonal preto ešte viac, než doteraz pre vyrovnanie sa s minulosťou. Samozrejme, ešte raz sa ospravedlňujem tým, ktorých pohoršilo, že som klamal Eštebe. Môže to pohoršiť ľudí. Není to také pekné ako obrázky, že vtrhol do kancelárie a všetky Eštebákov vystrieľal samopalom. Ale život tu v strednej Európe bol taký. S režimom, my, ktorí sme mali holé ruky, sme nemohli bojovať so zbraňami, museli sme bojovať všetkými prostriedkami, ktoré sme v tých holých rukách vedeli mať. Ďakujem. Nech sa páči. Môžem začať ja? Michal Hečko, televízia Markíza. Rád by som sa teda spýtal na to, o čom sa tu bavíme, to znamená o tých nových dokumentoch, konkrétne v tom návrhu o ukončení spolupráce. Sa píše, že v priebehu spolupráce podal tajný spoločník, teda vy, áno, domovník 9 agentúrnych správ, ktorých obsah čiastočne obsahoval činnosť objektov uvedených v cieli verbovky. Chcem sa teda opýtať, čo to bolo za 9 agentúrnych správ, ktoré ste podľa tohto spisu podali? Čo to je pre mňa záhada a budem potom pídiť. Nikdy som žiadne správy nepodal. Iná vec je, že ja som celé tie 2 roky chodil na výsluchy. V tých rokoch bolo veľmi ťažké tie predvolanky okopírovať, lebo jednak kopírky boli sledované. Boli kopírky nejaké na podnikoch, ale všade bol nejaký špízel. Ale v pár prípadoch sa mi podarilo tú predvolanku okopírovať. Už samotná predvolanka dokazuje, že ten Eštebák robil jeden trik, ktorý je v týchto službách známy, že namiesto, aby mal agenta, on ho predvolával. Volalo sa to nútený styk v tej ich pseudoreči. A potom z tých vyšetrovaní toho agenta bol schopný vyhotovovať tieto tzv. Správy. Ale či už ich bolo 9 alebo 1, boli by v zozname, v tom spise. Čiže kde prišli na to, že majú 9 správ, to chcem odhaliť. Akých správ? Určite nie odo mňa. Ale mohla to byť táto manipulácia. V Prahe sa vo viacerých prípadoch preukázala, bola pomerne častá, že keď ho agent neposlúchal a on ho chcel viesť,
tak ho volal na nútený styk, čiže na predvolánku. Ten človek tam bol povinný vypovedať, alebo ak vypovedal, tak z toho vyťažoval nejaké informácie. Z toho mohli vzniknúť tie dve správy, o ktorých hovoria českí historici, no ale každá začína, že názory Jána Budaja na zahraničnú politiku napríklad. No nepamätám si až tak veľmi, že by som s nimi hovoril o zahraničnej politike, ale proste vraj takáto správa existuje. Ale je vidno, že to je správa o mne a nie, že Ján Budaj o niekom. Takže áno, máte pravdu, že je tam takýto záznam, ale uisťujem vás, že žiadnu správu som nikdy nepodal. Čiže hovoríte, že žiadnu správu na Levického a Petřivého vy ste ŠTB nehovorili? Nie, nie. Chcem sa opýtať ešte tie výhrady voči tomu, čo tu teraz vidíme, o čom sa vlastne bavíme, od tých ľudí, ktorí vás poznali, smeru hlavne k tomu, že ste to nikomu z tých ľudí nepovedal. Ani teda Levickému, Petřivému už teda bohužiaľ nie, lebo ten v 86. zomrel. Toto je taká tá najväčšia výčitka, že ste s tým neprišli. Respektíve, keď nie počas tých rokov režimu, tak napríklad v tom 90., kedy sa prvýkrát ten spis dostal von. Takže prečo sa až teraz musíme dozvedať, že existuje nejaký vašou rukou napísaný list o tom, že ste tu spolupracovali? Ja ten list vôbec si neviem vybaviť. Môžete povedať, že dobre, bol si v nejakom strese. Chcem ho vidieť. To za prvé. Za druhé, pri každej spolupráci sa nejaký druh údajne robil, nejakého záväzku, ale tento je vraj neštandardný, tvrdia odborníci z Čech, ako som videl aj na kamere. Chcem si to overovať. Ja zase priamo pracovníkom UPN nie som, aj keď som mal veľa dôvodov učiť sa, že jak tí eštebáci rozmýšľajú a jak to zapisujú, tak po novembri zase až toľko možností nebolo. Zoberte si, že celý čas federácie sa zväzky ukrývali a mali ich v ruke len politici a občan mohol dostať takú informáciu onakú, ale nemal žiaden nárok. Viete, že ja som sa súdil proti obvineniam, no ale vojenský prokurátor to zrušil napriek tomu, že dnes hovoria tí filmári, že videli výpovede priamo toho riadiaceho dôstojníka, ktorý hovorí, že som vôbec nespolupracoval. Ako to, že to federálny generálny vojenský prokurátor zastavil? Bolo to také isté zastavenie, ako keď Ivan Gašparovič zastavil obvinenie Václava Havla. Politické. Bol som vtedy významný, viditeľný kritik federálneho centra aj za manipulácie s materiálmi ŠTB. A až po 17 rokoch tento mladý historik, ktorého som vám spomínal, ktorý napísal Sachergate, vydal pravdu na povrch, že bola sfalšovaná kompletne celá lustrácia v roku 1990. No ja sa veľmi teším na odpovede, prečo moje meno nebolo ukryté tak, ako stovky, ktoré ukryli. Stovky. Od prezidenta až po toho Mečiara. Vieme prečo, alebo aspoň ja viem prečo, ale chcem počuť tie odpovede. Pýtal som sa do očí aj prezidenta Havla pred jeho smrťou, aby mi odpovedal na to. Boli sme rovnocenní partneri na začiatku revolúcie. Bol som jeho hlavný presadzovateľ, aby sa stal federálnym prezidentom, čo Alexander Dubček veľmi ťažko niesol a jeho blízky mi to dávajú dodnes najavo. Bol som presvedčený, že ten Václav Havel je tvár budúcnosti a musíme ísť týmto smerom. Ale to už hovoríme na témy, ktoré si nechám na iné tlačovky. Otvorila sa tá téma. Mám aspoň toto torzo, mám aspoň to hodnotenie. Mám dôkaz, že tam nie sú žiadne kopy údaní. A toto tvrdenie o údajných údaniach, keď nie je v zozname, tak to je bublina. To nie je pravda. Lebo ten zoznam sa viedol veľmi dôkladne, to mi viacerí odborníci povedali, a v tom zozname viete priradiť každé meno k dokumentu. Čiže na základe tohoto odhadujem, že tí eštebáci chceli predvádzať nejakú činnosť, vyrábali nejaké svoje správy, ale to nemusia byť absolútne správy spojené s mojou osobou. Aby som to teda uzavrel, vy hovoríte, že ten rukou písaný text si nepamätáte, že by ste boli urobili. Nepamätám si toto znenie, ale niečo som im podpisoval, to je absolútne pravda. No je to 42 rokov, chcem ho vidieť, chcem celý ten spis
prejsť už konečne spis, ktorom bude nádej, že je originálny. Lebo viete, všetky tie kopie niekedy niekto utrhol nejaký čas toho spisu, tam nemáte garanciu, ani že je úplný, ani že nie je falšovaný. V mojom prípade došlo k toľkým falšovaniam, k toľkým podvodom, že nikto mi nemôže zazlievať istú ostražitosť. Vám to možno pripadá, že neviem sa k tomu prihlásiť. No po toľkých podvodoch si to chcem aspoň pozrieť. Ja som odišiel z čela víťazného hnutia VPN a oni mi neukázali ani toto torzo, lebo jednoducho hrali jednu špinavú hru. No tak konečne po 32 rokoch počkám, nech to vidím a veľmi rád vám na akúkoľvek otázku, aj týkajúcu sa toho obsahu, odpoviem. Ja si svoje písmo poznám, potrebujem to vidieť. Podobá sa to na moje, ja nehovorím, že sa nepodobá. No ale nie je problém urobiť niečo, čo sa podobá. Po revolúcii ma eštebáci tak nenávideli, že nám pravidelne domov telefonovali, že nám upália decko, polejú na ulici benzínom a zapália. Tá nenávisť tej zdochyňajúcej mašinérie s tisíckami ľudí, ktorí boli zvyknutí na absolútnu moc, bola šialená. Jedného z biskupov, nepoviem jeho meno, ale zapísali za agenta 20. decembra 89. alebo 21. Je to posledné meno a prepísali ho za agenta. Je úplne vylúčené, že ten biskup by 21. alebo dokonca 2. to bolo, že by v takej dobe, keď už všade boli demonstrácie, že by niekto podpisoval agenta EŠTB. Ale ten eštebák ho musel tak nenávidieť. Ten biskup bol dlhé roky kandidátom na agenta, ale odmietal spoluprácu. Ho musel tak nenávidieť, že na konci mu to tam dal. Taký to bol pád tej hydry. Čiže radím aj vám, EŠTB není elixír pravdy. EŠTB bola zločinecká organizácia. A to vám povie každý odborník a dnes aj povedzme ten Filmal Blaščák, ktorý sa oboznámil s mnohými prípadmi, že každý treba študovať. Tak ako kauzu na súde. Ak paušálne poviete, že všetci dôverníci určite spolupracovali, no mnohí dôverníci boli veľmi nebezpeční agenti vlastne. EŠTB mala zakázané určitých ľudí dávať za agentov a robila z nich dôverníkov. A naopak boli agenti, ktorí išli proti režimu, ako som išiel ja. Mnohí v cirkvi napríklad, ktorí jednoducho režim im povedal, že je to podmienka vôbec ich etablovania do cirkevnej funkcie. No teda súďte ich, alebo paušálne ich súďte. To treba skutočne každého jedného študovať a mať tú trpezlivosť, ak chcete poznať pravdu. Sú medzi nimi nanižhodníci a sú medzi nimi hrdinovia. A obaja majú Ačko vo svojom spise. Dobrý deň, Štrusová teatri. Ja by som sa chcela opýtať, vy teda tvrdíte, že ste slúbili tú spoluprácu s EŠTB, ale že ste to teda nevykonávali, ale predsa nejaká spojitosť tam je. Ako reagujete na tie včerajšie reakcie vašich poslaneckých kolegov? Niektorí tvrdia, že by ste teda mali odísť, Robert Fico vyzval prezidentku, že by teda vás mala odvolať z postu ministra a minimálne teda šéf parlamentu tvrdí, že nejaké konsekvencie by ste teda vyvodiť mali. Odídete z postu ministra alebo čo sa zmení teraz? Ja sa cítim byť teraz ministrom pre všetkým vlády Eduarda Hegera. Ten má plnú právomoc ma vymeniť z akéhokoľvek dôvodu, nielen z tohoto. A to samozrejme by vlastne aj stačilo ako odpoveď. Ale predsa len dodám, že ja som maximálnu osobnú zodpovednosť vyvodil len kvôli samotnému podozreniu pred tými 32 rokmi. Obetoval som všetko, čo som roky budoval, dúfajúc, že onedlho ten spis, ale nie vykuchaný, ale teda celý, bude mať v rukách a dokážem to, čo som dokazoval životom. No ale bohužiaľ, tí, ktorí ma presviedčali, že mi pomôžu a že tento spis mi dajú, tak naopak ho skrývali. A prišlo teda k tomu, že niečo máme, ale je to až po 32 rokoch, čo prísne vzaté je už
je už moje šťastie, že som sa toho vôbec dožil. Spis sa našiel a našiel sa teda, vyšlo to na povrch včera. Včera za dob okolností si sa mali stretnúť za takým okrúhlym stolom s inými demokratickými stranami a mali si sa rozprávať teda o nejakom spájaní a o budúcnosti. Ako teda vidíte tú vašu politickú budúcnosť teraz? Tak pre všetkým to som neorganizoval iba ja, organizovala to platforma a určite v tom bude pokračovať. To je správny postoj. Či už sa strany pospájajú viac alebo menej, tá rozdrobenosť je očividná. Tá veľký počet prepadnutých hlasov v minulých voľbách je alarmujúci. A hrozby, ktoré teraz môžu prísť po budúcich voľbách, sú oveľa drastickejšie. Je tam oveľa viac extrémizmu, než bolo pred minulými voľbami. Čiže kto je tu demokrat, tak musí rozhodovať veľmi zodpovedne. Niektoré strany sa... Dobre, poslednú teda otázku, ak môžem ešte k tomu. Ja viem, že je to platforma, ale vy ste v podstate nejakým takým lídrom, takže či sa nejako teraz vymedzíte, čo sa týka toho spájania? Preložili sme to najmenej o nejaké 2 týždne, lebo všetci nám povedali, keď nie je schválený termín volieb, tak my nevieme celkom hovoriť o svojich plánoch. Poviem to otvorene. Keďže Smer začal hovoriť o veľmi radikálnom skrátení hneď na maj, tak to by asi skomplikovalo plány, povedzme, vytvoriť nejakú novú stranu alebo vytvoriť koalície alebo meniť názvy. To je proste technikália, ktorá je pre tie politické subjekty úplne kľúčová. Takže všetci sme dali zapravdu tomu, že treba to oddialiť. A keď budú mať záujem, tak to stretnutie bude, povedzme, v polovici februára. Dobrý deň, Benedikovičová z denníka N. Ja mám otázku, pán Budaj, v súvislosti s tým prehlásením. Vďaka tomu, že ten spis sa objavil, tak vyšlo najavo, že ste slúbili donášať EŠTB na svojich dvoch priateľov. Hovoríte, že... Nechajte ju. Hovoríte teraz, keď sa objavilo to prehlásenie, že máte iný rukopis, môže byť zmanipulované. No ako si vysvetliť, že v roku 1990, keď sa to vyšetrovalo, podozrenia voči cyklamínimu, tak na výsluchu, keď ste to prehlásenie dostali k dispozícii, tak ste povedali, že ste ho podpísali aj s tými menami priateľov? Neviem, na akom výsluchu. Keď sa vyšetroval cyklamíny a podozrenia, že vás ohováral, že ste boli aktívnym agentom EŠTB. A kedy bol ten výsluch? V 90. To si nepamätám. Keď máte takú zápisnicu, rád si ju pozriem. Nepamätáte si na to. A ono, vďaka tomu vyšlo najavo, že konkrétne ste do toho prehlásenia napísali meno vášho kamaráta Levického, s ktorým sme hovorili, a on sa cíti tým zranený vzhľadom na to, že sa to dozvedel až teraz, že sa ocitlo jeho meno v tom prehlásení. Hovorí, že spolupráca s eštebákmi sa nepodpisuje, lebo je to zmluva s diablom, a vtedy dochádza, že strácate tým dušu. Ako vy ľudsky vnímate tieto jeho vyjadrenia vášho kamaráta, ktorý sa dozvedel z toho spisu? Ja naozaj sa nechcem nikoho dotknúť a každému, koho to pohoršilo, už som povedal, že sa ospravedlňujem. Ja som dušu nestratil. Ani som neutiekol do Ameriky. Tu som zostal, bol som ďalej prenasledovaný a žil som ten život, ktorý ma priviedol na tribún. Rozhodli ste sa spojiť s pánom Levickým? Hovorili ste včera s ním, že by ste si to vysvetlili, lebo on hovorí, že ste za tie roky nikdy spolu nerozprávali o vašej spolupráci? Samozrejme, že sme rozprávali. Nechcem odkazovať pánovi Levickému cez médiá žiadne odkazy. Včera ste sa s ním spojili? Nechceli ste sa s ním spojiť? Nie. Môžete vysvetliť, že prečo ste sa rozhodli si to s ním nevydiskutovať? Nemám na ňo žiadny kontakt a čo si mám s ním diskutovať? Či to je zmluva s diablom?
Tak on hovorí, že je úplne jedno, že či ste na ňo donášali alebo nie, ale jeho zraňuje už to, že vôbec ste boli schopní podpísať na papier, že by ste na ňo donášali. A tak... V poriadku. Opakujem, v tej situácii, akej som žil ja, domnievam sa, že pán Levický môže veľmi ťažko posúdiť, ako žili ľudia po jeho odchode, kedy on odišiel ešte vlastne v 70 rokoch, tú dekádu, kedy vlastne prišlo ku konfrontácii s komunistickým režimom. Ale opakujem, kto sa cíti pohoršený, aj pán Levický, ospravedlňujem sa za to. Bol to môj spôsob, ako bojovať s režimom. Klamal som ho v tisícoch iných podôb a táto jedna podoba v prípade tohoto záväzku je len jedna z nekonečného množstva klamstiev. A tie otázky sú na mieste. Pán minister mal dlhší príhovor a novinári majú otázky. Však dáme si rozhovor, môžeme aj po hodine otázok. Hovorili ste s pánom premiérom včera o tejto záležitosti, keď hovoríte, že je v jeho právomoci? Či... Áno, hovoril som pravda, že pán premiér dal verejné vyhlásenie a ma uistil o mojej podpore. Ďakujeme.